Ahojte, tu je Katarína Amita Holubová a viacerí ma poznáte aj pod mojou prezývkou Rybiška. Učím tvorivé ženy pliesť košiky z pedigu a naučím to aj teba. Rozhodla som sa urobiť toto živé vysielanie preto, že dostávam veľmi často veľmi veľa otázok ohľadom pletenia košikov z pedigu. A tak som sa rozhodla urobiť takéto krátke živé videá. Počkaj, pardon. No, už to je v poriadku. Rozhodla som sa urobiť takéto krátke živé videá, kde vám postupne budem hovoriť o všetkých... Maxik. O všetkých tých otázkach, alebo teda vám budem dávať odpovede na všetky otázky. Maxik, sadni. Sadni, Maxik. Áno, moje zlaté. Emanuelko, môžeš ho zavolať, prosím ťa? Maximiliánko, poď. Prvá a taká najčastejšia otázka je... Renátka, čau. Majka, dobrý večer. Najčastejšia otázka je, čo je to pedik? My všetci, ktorí už pletieme košiky z pedigu, tak už sme si týmto prešli. Ale je vás ešte stále veľmi veľa, ktorí to počujete, vidíte treba z košiky a čudujete sa, čo to je. A rovnako, aj keď som na trhoch alebo na jarmokoch, tak každý prikúka, zoberie ten prúd a prikúka, čo to je umelé, alebo to je ten papier, alebo čo to je. Takže pedik. Pedik je prírodný materiál. Je to vzdušný koreň liany, Calamus rotang sa volá tá liana. Ja vás budem takto priebežne aj zdraviť. Je to prírodný materiál, ktorý je vlastne ten vzdušný koreň liany, a je to spracovávané tak, že tá liana, ona má možno aj 100 metrov. A je to asi taký 10 cm liana, taký pník alebo konár, alebo liana. A oni to odseknú a očistia kôru z okolia toho, celého toho, z tej liany. A po okrajoch, tuším, začína pršať. Všetko to, čo orežu po okrajoch, aby z toho vznikla úplne ako ten kruhový tvar, tak všetko to je tá šéna, to je ten plochý materiál, ale je to tiež tá liana, alebo teda je to ten pedik len v tom plochom tvare. A potom pretiahnú celé to očistené, celý ten čistý stred pretiahnú cez raznicu, ktorá má dierky ako mlynček na meso trebárs. A tieto dierky sú veľké od milimetra až po 10 mm, aspoň čo poznám ja. Možno práve len preto poznám len tieto hrúbky, lebo nerobím nábytok, ale asi keď sa robí nábytok, tak tam sa už využíva asi ten pedík na to prepletanie a možno sa využíva bambus a pedík, on sa to môže prepletať alebo tou šénou, aby to bolo silné, aby to bolo trvácne. Vy všetci, ktorí ste prišli trošička neskôr na toto moje živé vysielanie, volám sa Katarína Amita Holubová a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z pedigu v pohodli ich domova. A vy, ak sa vám páči pedig alebo tieto informácie o pedigu, tak dajte mi tam dole komentár, napíšte wow, alebo keď ma, či ma dobre počujete, alebo či ma dobre vidíte. Napíšte wow, alebo dajte like. No a pedik, čo sa z neho dá urobiť? Napríklad, som priniesla takýto košiček, takže môžete si upliesť. Počkať, ja tu pozdravím. Môžete si z neho upliesť košiky, alebo sa z neho dajú robiť rôzne iné tvary.
pedik prírodný je, môže mať, jak som už hovorila, ohľadom tých razníc, môže mať hrúbku od 1 mm po 10. Najčastejšie sa využíva hrúbka na pletenie košíkov tých menších tvarov 2,25 a 2,5. 2,5 by som viac odporúčila na osnovné prúty a na opletanie ten tenší 2,25. No a môžete si potom vytvoriť trebárs takúto sadu. Počkajte, ja si tento pedik odložím. Už došlo malé mača, už sa tu hrá. Už šibrinkuje. Takže napríklad si môžete urobiť takéto servitkové dno, upliesť košík, môžete... Vyrezávam aj takéto polotovary ako stojan na servítky, pokiaľ si nechcete opletať, že si chcete urobiť niečo takéto. A môžete si urobiť ako dosady takýto príborník. Ak máte nejaké otázky ohľadom prírodného pedigu, tak mi ich napíšte do komentárov. Ja si dám optiku a pozriem sa, že čo ste tu o tom napísali. Vivi, ahoj. Zržím te, má milá, a sekne ti to mimochodem. Ďakujem. Janinka Šlechtová pozerá. Helenka, ahoj Kati, slabšie počuť a ty si krásna. Ďakujem. Ďakujem moc. Dobre, ak máte nejakú otázočku ohľadom prírodného pedigu, tak mi ju napíšte. Napríklad, hovorila som o tom pedigu 2,25 o 2,5 a môžete použiť na menšie projekty, ako je zvonček 1,5, 1,75 alebo 2. To zase potom na základe veľkosti kopytka, ktoré použijete na toto opletanie. Takže v podstate zatiaľ pre dnes by to bolo všetko. Ak napíšete dole do komentárov otázku, šidlo, ak napíšete otázku, ja vám potom zase zajtra odpoviem na tú otázku a plus prídem s novou témou ohľadom pedigu. Takže ja veľmi pekne ďakujem, že ste pozerali toto video, ďakujem za všetky pochvaly, ďakujem, že objednávate si tovar z e-shopu www.rybiška.sk, obidve i mekké. No a keď poznáte niekoho, kto pletie košiky z pedigu a viete, že by mu tieto informácie pomohli, Anička Ružičková, dobrý večer, Janinka Šlechtová, dobrý večer, zdravím aj ja do Slaného, tak mu vyzdieľajte tento príspevok a keď ešte nie ste prihlásení v našej skupine Pedik a kurzy s rybiškou, tak sa prihláste, ja vás tam príjmem, ja tam vyzdielam aj toto video a budete tam mať všetky podrobné informácie, čo sa týka pletenia košikov z pedigu. Ešte raz, Katarína Mita Holubová, naučím ťa plieť košiky z pedigu, prajem vám krásny večer a do pletenia.